Dobrý deň, ľudia. V ďalšom videu na kanále Kúlzen. Áno. A ja som? Kto? Kúlzen. Áno. A to bol retardovaný štok. Takže dneska hra GTA San Andreas. Alebo nie. OK, to bolo divné. A dneska hra GTA San Andreas. Áno, to sa mi tak buglo, nevadí. A na Steam to mám kúpené. Ja som si to dal ako non-Steam hru. Tak no. Dobre, by to malo fungovať. Tak no. A GTA San Andreas blbnutie. Konečne začínam tú sériu. Som už spomínal od Vice City. Takže tak no. Takže ideme na to San Andreasko. Takže tak no. Občan, všetko najvyššie, všetko v pohode, všetko malo ísť. To stará hra. Z roku 2005. Tam je start game. New game. Budem mať žiadnu hru. Samozrejme. Mám hlavnú hru, krásata šatú. A dobre, ideme na to. Francis, Liberty City Airport, ok, nezajímá to. Tadá, a sme v hre. Hráme GTA San Andreas, som dlho nehral GTA San Andreasko. Tak no. A budeme čitovať, budeme robiť hocičo, budem robiť. Oh shit, to je nejaká kár. Čo tu robíš, hm? Idiot. Kára, oh shit. Zabugované ako hovno, nevadí, čo už. To sú nejakí balasovia tam sú. Ja mám invertnuté ovládanie, jaj. Nevadí. Si na to zvyknem učiť. No hej, no a neviem koľko dlho hrajem. Natačam to, neviem. Začiaľ ešte neviem, asi dlho nie, typujem. Je to nejaký 30 minút, to je bolo. O, nejakú... Uvažám to zhruba... Dve minúty možno. Tak, tak, tam začnem dve minúty, povedzme si. Hej, no, ó, policajti sú tu. Čo mám život? Dole trošku, neviem. Dáme si cheat hesojam. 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 Ale budem blbnúť, keď budem cheatovať tým pádom. Hesojam, hej, to je najlepší cheat, fakt hesojam. Dá nám to peniaze, dá nám to armor, dá nám to všetko. Všetko vám to dá, ešte to je ragdoll fyzika. Môžete vidieť, super ragdoll fyzika. Je tu nejaký bič. Čau, ty kundu. Ešte prosudka asi nie. Mapa je celkom veľká, táto San Andreasko, no. Preto z toho bude 5 častí. Budeme explorovať tú mapu a budeme robiť blbosti plus k tomu. By the way, neviem, ak sa dá učíty. Na zbrane. Ja poznám ten hesojam, to poznám, hesojam. Tu jedno z nich je LXGVIL. Áno, už to je ono, aha. LXGVIL. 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 OK. Toto je ten cheat LXGVIL a máme nejakú Winchesterovku. To je pekná. Pekná Winchesterovka. Máme aj akáčko, akáčko je super, že je to rebádové. Máme uzinu, to je dobré. A shotgun, shotgun je super, no. Ukážem vám. BOOM! Hej, na Nemax dávu, preč policia Nemax dáva. Si potom neskôr zistím v druhej časti. Poviem, že taký cheat je, že žiadnu policiu proste nebudete mať. Proste, že policia po vás nepôjde. Taký cheat je v tej hre, by the way. To, víte sa Andreasku. Prvýkrát bol daný. No aj RPGčko, čo ti jebe. No s tým bude sranda veľká. Dobre, ja teraz si niečo kúpo po tej mape. Ideme, teraz sme boli túto, sme boli skúkli, čo tu je. Sú tu balasovia, idú po mne. Balasov dám dole, no. Dám som sa taký rešpekt od našich oných. Wall Street menov. Poď dole. Už si idú po mňa. Bum. A boja, ha? A bojíte, ha? Oh shit. Gangfight, vole. Gangfight je hajzl. A plus ešte mám túto vec. Oh. Boom. OK. Kto strieľa? Ty? Ty strieľaš, ha? Dajme ju dole. Boom. Je to aj viac zbraní ako v normálnej, ako vo Vice City a trojke.
Čo je super, no je to proste strašne veľa vecí. Strašne veľký overhaul. Proste veci, proste strašne veľa nových vecí je tu. To úplne iné, kámo. A preto San Andreasko je super. A páči sa mi na tom, že to bolo 90. rokov, hej. Na tom páči. Boom. Sniping, áno, hneď snipujem týchto idiotov. Ale bez sniperky, ale snipujem ich technicky. Nemá dole? Boom. Kamarátovi bolo jedno, ha? Pedá mu, headshot. Ja invertnú to ovládanie, keď to až tak nemieriť. A ja som mu, čo už. Dobre, no. To sa poviem, už nejdu policajti, takže tak, no. Ešte jeden strip klub, hej. Strip klub je cool. Koľko to natočím už? 6 minút, fúha. 7 minút, počkaj, plus 3 minúty, 10 už. Ale to až táto mi malo ešte také zlé. To je Mária. To je Mária. Wow, Mária. Mária. GTA San Andreas. Konečne spravím toto blúdnutie. Prvú časť tohto, oh yes. To je prvá časť a v ďalších častiach bude ešte viac srandy, no. Dúfam. Že tam bude veľa srandy. A hej, no. A čo je tu nejaký tunel? Ja tu môžeme ísť spravať túto hovadinu. Ja ho vysprejujem. Tip. Sprejujem vám tie veci. Strieľate po mne, ha? Au. Ďalšie sa ďalší fight, nechcem začať na ďalší fight ináč. Idem do strip klubu, idem radšej. Čaute. Vy idioti. Tak ju po mne, hej. Čau. A toľko vám miest tu je fakt. Príjme teraz do toho strip klubu. Pig Pen, tak sa to volá. A.k.a. prasačia ohrada. Ale není žiadna hudba, lebo som dal preč tú hudbu, lebo je to copyright hudba. Som túto a tam je strip, tam ode nám buď tá striptista ženská. No a nemôžem tu strieľať, potom nás po nás pôjde, môžem ešte tu ženy. Tu žena napríklad. Tancuje. Ďalšia nejaká, čo tam, čo tu je. Pije tu nejaké pivo a... Je tu stará babička, čo robí stará babička v strip klube? Pokiaľ to nepracuje. Nechápem. Nerozumiem. Dobre, a tu nejaká policajtka tu. Okej, okay, zaujímavé. Ja môžem dať veci, aha, money. Jokote, dobre. To je dobre. Dobre, ako to je celé stripku, nič takové, až tak to tu není, no, čo už. Ale akože, super, no, East Los Santos. Tak to stripku. Strip club. Into the club, maybe. Boom. Ohoho. Dve hriešky, oh shit. Začneme rampage, chlapci. Big rampage, vole. No aj shotguny, normálne všetko majú von. Boom. Dobre, moc veľa mi zabil, ty kokos. Dobre, neviem, ako sa prečo tá policia, no to neviem. Bude tá skúsiť nájsť tým, že umrem. Ale než nejaké cheaty si môžem potom neskôr nájsť, ale... Tuto prvú epizódu dám len cheaty, ktoré poznám. To je Puff Me Up a... Blue X Give You, čože je na tej zbrane. A ešte Uzu Mim V, tiež na zbrane cheat. To mám dal tak trošku iné zbrane. Headshoty, fúha. Čau. O penis som ostrel, wow. Aj pištol mám. Aj baseball bat, hej. Chápoli, daj. Boom. Veľa z vás tu je, chlapci.
službou. Skap. Dobre, koľko dlho hrajem už? 13 minút, okej. 13 minút natáčam. Skap. Policajči mám idú, ale... Ja som chcel nejaké oné veci. Takú pláž, to bolo super. Jež, auto. OK. Prepač, že nič nehovorím, ja fakt nemám čo hovoriť v tomto gameplay. Ja týchto idiotov a neviem ako čo mám takého hovoriť, fakt neviem. Proste, ideme zničiť túto helikoptéru. Tento idiot je tu fakt. Vážne, vole. Bum. Dobre, ideme zničiť túto vec. Bum. Hesojam. Dobre, hesojam som si dal. Tam mám 4 hesičky, by som mohol mať 5. A možno to je nejaký limit, možno túto. Ej, tuže tu je nejaký limit. Policaj, to je všetko, čo uvidím. Hej. To sa im policajti. Ó, a každý sa im skill reach. OK. Lo X, G, Will. Dobre. Ó, shotgun. Kúp si shotgun! Poľa mňa. Bum. Au. Lelo, kámo. Nerobí. Už je... Oh shit. Boom. Neviem, ak bude to video dobre počuť, ale mal by dobre počuť. Áno, zo zbraňou strieľaš, boom. Tak veľa chlapci už. Kde sú svači? By nemali náhodou svati tu? Heso, jam. Dáme si jednu hličku dole. Áááá, padol som, nevadí. Dobre, mám 3 jedičku zuba, huh. Dobre. Teraz sme trošku explorovať túto tu. Čaute policii, jak sa máte? Aromómy. Boom. Skap. Skap. Áno, skap na auto a vybuchni. Som chcel povedať. Ježišmaria. What the fuck? Bez toho toľko veľa. Ja si mám 4, no tak to umrem už. Je ďalšia policia. Ďalší policajti, do nohy ho strieľam. Neviem, ak inak ho strieľam. Fuck, sa mŕtvi asi. Oh shit, tam je ona, tam je ona. Fast food tam je. Reštaurácia. Fuck. To umrel sa, bohlo sa ona, táto takto vec. Čo už? Čo dlho to hrajem? Si na chmiu. Víš, že v tej hre je toľko aj čo robiť. Fakt akože... Hej no, tak to proste je no. General, okej. A teraz mi dávam len tutoriál, hej. Dobre. Mete to onej Jefferson Hospital. Len na svet zbraň, že dáme si iné. Uzu mi mv. Na území veľmi dá M4, OK. MP5, tá je dobrá. Silence pištol, ó, to je dobré.
A moja obľúbená Spas 12. Dobre. Ošite policajt? Jaj. Boom. OK. To bude ešte ako z tohto videa teda. Už sa nám páčilo to video, keď to niekto videl. A to je nejaký hotel. Ja v týchto hoteloch, a tam je tuši, na týchto hoteloch je granát. A dlhšie kusok to videa. A čus!